Jako prišiel a náhodne vybral jedno dieťa, keďže dievčatá, sme mali 4 dievčatka v jednej izbe, 5 chlapcov v jednej izbe. Náhodne zobral dieťa a zmlátil ho pred ostatnými. Veľakrát, keď som si zastala deti, tak jahol aj mňa surovo odstrčil alebo napadol. Veľakrát som mal to na ruke na modrinu. Akurát, keď prišla moja mamka, tak jahol došiel do sirotince s tým, že idú po mne policajti, idú ma zatknúť, lebo pani zomiera, má vysoké horúčky. Moja mamka... On sa snažil svést na vás, že kvôli vám tá žena umírá. Áno. A pritom ona začala chodiť. Ja som sa naozaj začínala bať a vedela som, že ak ja teraz odídem, tak všetky tie peniaze, ktoré do toho dali moji rodičia, do toho domu, tak proste, že to pôjde že to všetko zničí. Pretože Afričania začali skutočne vidieť, aký je tí Tanzánci, ktorí tam boli v našom sirotinci a pomáhali nám, aký je jahol, takže veľakrát sa ho začali aj byť. Jahol on zrejme nikdy nechcel, aby to bol sirotinec, pretože vedel, že by potom nemohol tak krátiť peniaze, keďže by to museli všetko cez transparentné účty. Dostali nejaké echo, že propagujú zase satanizmus, opäť zneužívajú deti, takže na všetkých zavreli. Ako rozprával o sponzoroch, že sú to vlastne jebnutí beloši, ktorí aj tak pošľú peniaze. A vravel Afričanom. Z toho drogového gangu? Áno, aj z drogového gangu. Najmä vy sa nebojte, to sú jebnutí beloši. Oni nevedia, oni si myslia, že posielajú peniaze na deti, tak oni nám peniaze pošľú. Taktiež mi opisoval, ako sa k nemu jeho správal, ako ho prenasledoval, vyhrážal sa mu a podobne. Tých ľudí je veľmi veľa.